Vážení priatelia, nachádzame sa vo Versailles a je to akože dosť silný zážitok, pretože na tomto mieste sa vlastne nachádza najvyššia koncentrácia zlata na milimetr štvorcový. Počkej, hodziny vidíš? No a hodziny sú tam. No, reťazku moju vidno? Reťazku nevidno a fejkový prsteň od bratranca tiež nie. Prsteň od bratranca fejkový nemám. Dobre, takže my vás zdravíme z Versailles, ako už Patrik spomínal. Je tu veľmi teplo na tieto nepríjemné... A kolegovi zvoní mobil, čiže môžeme sa pozrieť na to, jak to funguje. Počkajte, lebo volá mi priateľka. Ale ja ako správny gentleman zavolám späť. Predsa budeme zo seba robiť frajerov. A teraz môžete vidieť, ako prebieha rozhovor na Versailles. Takže takto, počkajte chvíľku. No takže zatiaľ, čo si Lukáš potelefonuje, si my môžeme niečo o tomto zámku trošku povedať. Ale bude to dosť veľký problém, pretože o tom neviem povedať veľa. Ale v každom prípade vieme, že tu sídlil najväčší pán, Ľudovít XIV. Z jeho dôb sa tu zachovalo hlavne Wi-Fi, keby ste chceli heslo Ľudo. Takže je to skutočne tak. No a Šrackovia tu momentálne niečo opravujú. Neviem, prečo tu dali ten lesík. No a zážitok je to dosť silný, akurát sme mali dosť ohraničené tieto časové podmienky. To akože čau. To čo akože chcete? Čiže proste jak to je, tak to je, čom to takto je, jak to je, že to takto je, jak to je. Fakt, úroveň zlatnosti je, myslím si, že absolútne abnormálna. Takže ďakujem za pozornosť a s tým, že nemám kameramana, sa s vami lúčim.